Tento kraj nerozdeľujú ľudia. Rozdeľujú ho reči. Reči o tom, kto je Róm, kto je Slovak, kto je Maďar, kto je Ukrajinec. Reči o tom, kto koho volí. Čo si myslí, koho sa bojí. Ale to všetko je len búrka v pohári. Ak vedľa seba sedíme pri stole a pri stole je ticho iné, tam nejde o pôvod. Tam ide o to, či je polievka teplá. Či sa máme o čom porozprávať. Či vieme počúvať. Môj plán je jednoduchý. Sused nie je nepriateľ. Nepriateľ nie je ten, kto hovorí iným jazykom. Nepriateľ nie je iné meno, iná farba, iný názor. Nepriateľ je lenivý systém, ktorý nás stavia proti sebe, aby sa nemusel meniť. Sused sa nesmie bať suseda. Občan sa nesmie bať úradníka. A dieťa sa nesmie bať vyrastať vo vlastnej koži. Kraj, kde sa sedí pri stole a nie v zákopoch. To je kraj, ktorý má budúcnosť.